Posaď se. Co se děje? Potřebujem se s tebou porozprávat o jednej soukromnej záležitosti. Aha, myslím, že doktor Srnčík mal skutočně medicínský problém s jedným pacientem. Aj toto je skutočný problém. A jediný ty mi v ňom teraz můžeš pomôcť. Dobré, tak hovor. Stretol som ženu. Ale? Nepáčím sa jej, nic z toho nebude. To... A ona sa ti páči? Nie. Neviem. Nie je to podstatné. No tak ale asi sa ti páči. Nemôže sa mi páčiť. Je totiž niečo také ako... zadaná s jedným známym. Ah, tak to nie je dobré. No to teda nie je. Ale hovorím, aj tak nic z toho nebude. Tak v čom je ale problém? Toto je problém, já jsem problém. Dnes jsem ju znovu stretol a odtedy se nedokážem prestať triasť. Mám rozhodenou peristaltiku a bolí ma brucho za každým, keď si na ňu spomeniem a nedokážem se absolutně soustředit. No, pozri, z medicínského hlediska ti viem poradiť jedině magnézium. Ty už mám v sebe dve, niečo lepšie nemáš? Ak budeš chcieť poradiť s nejakým pacientom, vieš, kde ma nájdeš, ale na súkromné a vzťahové veci si naozaj nájde niekoho lepšieho.